Plošné tvarovanie v nábytkárskej praxi. V prírode nie je nič pravouhlé. Strom nerastie do pravého uhla. Prírodné štruktúry pracujú s plynulými krivkami, pretože tie umožňujú rovnomernejšie rozloženie napätia a efektívnejší prenos síl. Práve preto je plošné tvarovanie v nábytkárskej praxi viac než estetickým rozhodnutím, je návratom k prirodzenej geometrii. Zakrivené plochy znižujú koncentráciu napätia, zvyšujú tuhosť konštrukcie a zlepšujú ergonomické vlastnosti výrobku. Prečo je plošné tvarovanie dôležité? Pretože zlepšuje funkciu výrobku. Organické línie ovplyvňujú jeho estetiku. Konštrukcia zlepšuje pevnosť. Zvolený tvar má vplyv na technológiu výroby. A všetko dohromady výrazne ovplyvňuje konkurencieschopnosť výrobku. Dielce môžeme plošne tvarovať v jednej osi alebo výrobne náročnejšie vo dvoch osách. Všeobecne z pohľadu tvarovania rozlišujeme nábytkárske konštrukcie prútové, plošné a škrupinové. Pozrime sa na vybrané materiály vhodné pre tvarovanie. Masívne drevo, obvykle buk, je potrebné hydrotermicky upravovať. Tvarovanie vrstvením dých do preglejovaných výliskov sa vyznačuje vysokou stabilitou. Lamelovanie je efektívna a dostupná metóda výroby. MDF dosky drážkované s rôznou hustotou a hĺbkou drážok pre ohýbanie v jednej osi v šablóne sú dostupné na trhu alebo jednoducho vyrobiteľné. Laserom alebo frézovaním drážkované preglejky pre dvojose tvarovanie výrobky nielen ozvláštnia. Kompozity so širokou materiálovou skladbou ponúkajú mnohoraké využitie. Vyrobiť organicky tvarovaný výrobok môžeme 3 základnými spôsobmi. Rýchly, technologický a realizačne nenáročný spôsob je nosnú štruktúru obložiť. Trhovo dostupné sú viaceré druhy v materiálových, tvarových a farebných variantách pre tvarovanie v jednej i vo dvoch osách. Rovnako je v možnostiach výrobcu si vyhotoviť diely v tvaroch pre obklad podľa zadania objednávateľa a vytvoriť tak plastický tvarový efekt výrobku. Trieskovým obrábaním možno docieliť tvarovo atraktívne dielce s limitovanou hĺbkou profilu. Vyrobiť tvarové dielce ohýbaním možno viacerými spôsobmi v závislosti na veľkosti a tvarovej náročnosti dielcov, opakovateľnosti ich výroby a druhu použitého materiálu. V službách nábytkárov sú k tomuto účelu dostupné prípravky s rôznym stupňom ich sofistikovanosti. V zákazkovej výrobe sa používa vákuovo-membránové lisovanie. Pre malé výrobné dávky sú vhodné lisovacie šablóny. Zriedkavo sa v zákazkovej výrobe vyskytujú autoklávy rôznej technickej úrovne pre hydrotermickú úpravu dreva. Obvykle proces výroby tvarovaných dielcov začína výrobou šablóny, ktorá tvorí podpornú konštrukciu a musí odolávať predpokladanému zaťaženiu. Pre kreslenie a modelovanie je dôležité poznanie základov teórie práce s krivkami a plochami. Pri kreslení je pre CNC obrábanie čiara vektorom s jeho dĺžkou a smerom. Nadpájanie kriviek musí odpovedať nárokom výrobku na ich požadovanú plynulosť. Poznanie teórie krivosti kriviek je užitočné pre prácu s nimi. Vyťažovanie vektorov z objektov, ako i automatizované vyšetrovanie kriviek a plôch uľahčí programátorom prácu. Z namodelovaného objektu vytvoríme štruktúru preplátovaniím v osiach X a Y a vyextrahujeme z neho súbory pre jednotlivé dielce. Z objektu vyťažíme vektory potrebné pre ďalšie CNC obrábanie. Vytvorenú databázu dielcov, z ktorých sa skladá model šablóny, hromadne vložíme do plošného obrobku s optimalizovaným rozložením. Nestingová výroba jednotlivých označených dielcov je veľmi produktívna a nevyžaduje si nároky na fixovanie a polohovanie obrobkov. V produkčných podmienkach sa používajú s výhodou CNC obrábacie centrá s hladkým stolom, napojeným na vákuové pumpy s dostatočným výkonom. Cez podložku na stole stroja sa obrobok vákuom počas rozfrezovávania prisaje. Na trhu je viacero riešení zostav a konfigurácií nestingových obrábacích centier v závislosti na kapacitných požiadavkách výrobcu. Nakladanie obrobku a jeho následné vykladanie po rozfrezovaní je možné automatizovať manipulátormi, ktoré z pracoviska vytvoria bezobslužnú výrobnú bunku. Budúcnosť plošného tvarového lisovania ovplyvnia nepochybne adaptívne formy, ktoré znižujú nároky na zdĺhavú a finančne náročnú výrobu jednorázových fóriem. Rovnako možno očakávať progres v robotizácii lisovania, ale predovšetkým v nástupe biologických kompozitov s prednastavenými vlastnosťami a s recyklovateľným užívateľským cyklom. Plošné tvarovanie nie je estetický luxus, je to návrat k prirodzenej geometrii, je to rešpekt k materiálu.
Ak budeme navrhovať s rešpektom k prírodným princípom, potom plošné tvarovanie nebude trendom. Stane sa štandardom. Plošné tvarovanie nie je len technologická operácia. Je to bod, kde sa stretáva materiálová veda, konštrukcia, dizajn a digitálna výroba. A na dôvažok, dobre tvarované objekty sa nám nepochybne páčia.